Má holografický systém, ktorý umožňuje simulovať životy postav z popkultu. Som programátor a vytvoril som si holografické verzie fiktívnych postav, ktorí sú mi priateľ. Bolo to jedno. Proste som si len naštudoval 18 zvykých stránok pre postavy z hier, filmov a seriálov, komiksov, románov a naprogramoval do systému. Bol to môj sen mať po boku postavy, ktoré sú fiktívne a popri tom akoby boli reálne. Bol to zložitý proces programovania, kde existovalo mnoho skriptov a podskriptov, ale podarilo sa. Nastavil som si systém tak, že si zvolím postavy v počítači a potom sa spustím. Tak s kým dneska strávim deň? Povedal som si a zvolil som si Zajasa Bucksa, Riley s animákou v hlave a Sonika. Okamžite sa spustili. Riley bola vedľa mňa. Ako sa máš, Riley? Spýtal som sa jej, keď som si sadol na sedačku. Tak Riley si sadá ku mne. Mám sa dobre. Ako sa máš ty? Kyle. Spýtal som ma. Ide to, odpovedal som jej. Mal som dneska zlú náladu a Riley som povedal, že som sa cítil zle. Riley mi povedal, že každý má ťažké obdobie. Zajac Bucks na nás dvoch pozeral a nudil sa. Sonic si to namieril vonku a začal behať. Bol presne taký, ako vo videohrách a filmoch. Tak sme tu len my, dvaja, povedal Riley. Sonic sa už vrátil dovnútra. Nudím sa, povedal mi. Dobre, Sonic, povedal som mu. Riley sa zdvihla a namenila si to ku Sonicovi a Zajacovi Bucksovi. Unudím sa k smrti, povedal Sonic. Dobre, niečo vymysl, povedal som. Potreboval som každého z nich niečím zamyslieť. Sonic hľadal dobrodružstvo a to bolo veľmi ťažké. Boli v mojom dome traje a mal som pocit, že ku mne prišlo celé mesto. Vymyslíš niečo? Spýtal sa ma Sonic. Premýšľam, povedal som mu. Mám to, povedal som. A čo? Spýtal sa ma Sonic. Pôjdem s vami na výlet. Oznámil som radosne všetkým. Hurá! Zvolali všetci naraz. Mohol som s nimi byť kde chcem, tak som zbalil veci a jedlo, aj to pre nich, aj nápoje pre nich a namieril som si to s nimi na výlet. Sice som s nimi nešiel na dovolenku, ale mne to stačilo. Mohli stále byť pri mne aj mimo domu a pozemku. Prišiel som na miesto s nimi, kde som chcel. Bola to chata, ktorú som si objednal na jeden deň. Pozrel som s nimi dovnútra a chata znútra vyzerala pekne. Riley bola nadšená, že som ju a Sonika a Zajaca Bucksa dal oddychovať v chatovom prostredí. Prvý do chaty vošla Riley, potom nasledoval Zajac Bucks a posledný bol Sonic. Usadil som sa vnútri a zobral som noviny, ktoré som mal pri sebe. Samozrejme som zobral aj noviny pre mojich fiktívnych priateľov. Riley čítal dnešné noviny. Bola vyvalená na lavičke, odrazu povedal, dneska školti vyhrali hokej. Povedal nadšene. Vedel som, že môj priateľ sú len zrejý kód a sú holografickí, ale priateľ je
priateľ. Či už je reálny, alebo je len zmes zdrojového kódu a programovania, aj keď je holografický. Nie, to stačí. Aspoň som sa nejak socializoval. Máme ten klasický nejaký múdry nádych farby, ktoré hologramy ponúkajú. Ale človek si to všimol iba po pozornejšom pozretí. Mal som Riley rád. Vedel som, že moji priatelia sú fiktívni, ale Riley bola jedna z mojich obľúbených postav, ktoré som vyvolal systémom. A som mal pri sebe dievča, ktoré bolo mne rovné. Vlastne od nej som si charakteroval, čo sa týkalo pozitívnych vlastností, jej osobnosti, bral príklad a videl som sa v nej. Vybral som šach, ktorý sa mohol hrať ja s nimi i nechceš si zahrať. Šach? Sonic? Spýtal som sa pozrejúc, ako číta noviny. Jasné, odpovedal mi. Rozložil som figurky a začal hrať. Sonic sa počas hrania čakou náramne bavil. Biele figurky boli reálne a čierne holografické, ktoré mi mohli manipulovať. To bola zábava, povedal Sonic po skončení partie. Tak, čo ešte budeme spolu robiť? Spýtal sa ma Zajac Bugs, ktorý pozoroval mňa a Sonika. Za to Riley sa nenudila, lebo počúvala hudbu na slúchadlách z MP3. A pritom vytvárala žuvačkové bubliny z rúžovej žuvačky. Sonic si to namieril vonku a začal obchádzať chatu. Nečudoval som sa mu. Proste behal okolo chaty. Riley Sonic ani nechýbal. Zložil si slúchadla a spýtal som sa jej, či nie je hladná. Som a veľmi, povedal mi. Zobrala jedlo z košíka a začala jesť. Zobrala si párok v rožku. Potom to zapila kolou. Zajac Bugs len čítal ničné noviny. Našťastie som zobral kopec mrkiev, aby mal čo jesť. Rozprával som sa s nimi o všeličom. Veď to boli moji priatelia. Bol už obed a všetkým som spravil výborné jedlo. Áno, dokonca mám aj suroviny, z ktorých môžem pre nich váriť. Všetkým to chutilo. Všimol som si, ako Riley sedí v kalúbku a pozerá do mobilu. Prišiel som ku mne. Čo robíš? Spýtal som sa jej. Píšem si s priateľmi, odpovedal mi. Môžem sa pozrieť, čo píšeš? Spýtal som sa Riley. Dobre, povedala mi, po chvíľke uvažovania. Boli tam samé správy, ktoré by písalo dievča v jej veku spolu so smajlík. Chutili ti jedlo, ktoré som navaril, Riley? Spýtal som sa jej. Áno, už si ma menom dohodne oslovil. Povedala ma. Keď skončila s SMS správami, tak vstala a povedala mi. Som unavená zo cesty, úplne ťa chápem. Odpovedal som jej. Išla do spálne a prikryla sa holografickou prikryvkou. Už večer a tiež som bol unavený. Zaspal som. Keď som sa zobudil, tak ma prebudil ako Zajac Bugs sa prezliekol recepčného a povedal mi, nájom chaty vypršal a tak už by ste mali opustiť chatu. Potom už zahodil veci a bol sám sebou. Tak, takéto ráno som nečakal. Ale Zajac Bugs je Zajac Bugs. Mal to svoj čarov. Pobavil som sa s mojimi holografickými priateľmi a povedal som veci a namieral som si to s nimi
do auta. Keď som s nimi prišiel domov, tak som otvoril dvere, zložil kofre a namieril si to do domu. Všetci boli radi, že sú znova doma.